Takže čaute priatelia. Idem akurát na daňový úrad si vybaviť voľaké dokumenty odozdať, lebo že vraj za minulý rok som ich neodozdal, čo si myslím, že je somarina, lebo som ich odozdával. Ma napadla taká myšlienka, že viete, čo sa robí najrýchlejšie na Slovensku? Trikrát hádajte, no predsa kradne. A čo sa robí najpomalšie? No predsa zvýšenie platov. Alebo iných vecí. A preto by som odporúčal, nevoľte prvé dve strany, ktoré sú vždycky prvé, zvoľte menšie zlo, aj keď tam sú podvodníci, ale nevoľte stranu Smer ani Hlas. Takže takáto myšlienka ma napadla, lebo keď ich zvolíte na budúci rok, teda na ďalšie voľby, tak asi neviem, čo bude. Ja, chvála Bohu, nemám žiadne dlhy, ale myslíte na seba. Pozrite na cenu potravín. Je to katastrofálne. Nekúpim nič a platím 10 eur. Takže čo hovoríte na túto myšlienku, ktorá ma napadla? Môžete dať voľaké komentáre. Ďakujem. Majte sa všetci krásne, prajem príjemný deň.